na literárnom večere, ktorý je prvý v tomto roku. Vracame sa k našim pravidelným formátom. Dúfam, že teda ich urobíme niekoľko v tomto roku, same nevieme koľko, minimálne v knižnici 3, pretože tak sme viazané aj projektom, keďže aj toto podujatie z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia, teda. Tak a za čo sme im samozrejme vďační, pretože inak by sa niektoré veci robili ťažko, povedzme si úprimne. My takto vlastne každoročne zmapujeme knižný trh za predošlý rok. Iba, že si nevyberáme také tie veľké vydavateľstvá, ktoré nemajú problém s predajom, ktoré sú známe a populárne, ale my skôr celíme na také možno menšie vydavateľstvá, ktoré sú žánrové alebo sa orientujú na špecifického čitateľa. A vlastne tie vydavateľstvá oslovujeme a v spolupráci s nimi získavame rebríčky u nich, ich najpredávanejších kníh. A tak vám dnes vlastne predstavíme 6 vydavateľstiev a 6 rôznych kníh, o ktorých budeme rozprávať. A prvé vydavateľstvo, ktorým začneme, je, ja sa musím osmievať, lebo začneme vydavateľstvom Hydra. A my tu pol Hydry máme, lebo vydavateľstvo Hydra je vydavateľstvo, ktoré vlastne založili v roku 2012, a keď niečo poviem zle, tak budem opravená. Založili ho Katarína Sojka z Bratislavy a Lenona Štibleríková, Humenčanka, ktorá sa narodila v Košiciach, ale vlastne žije a pôsobí v Humenom. Takže ja mám hneď kontrolu, keby som niečo povedala nesprávne, Lenka mi to odkontroluje. Je to vydavateľstvo, ktoré sa zameriava na žánrovú literatúru. To znamená, že vydávajú sci-fi, fantasy, horory, vydávajú knihy autorom ako ucelené diela, ale vo veľkej miere pracujú aj s tým, že robia rôzne antológie, rôzne zbierky, rôzne poviedkové knihy dávajú dokopy vždy na rôzne témy. A je to také potom zaujímavé čítanie, lebo keď napríklad nie ste si celkom istí, či by vám žáner fantasy sadol a vyberiete si nejakú poviedkovú knihu, viete tam nájsť aj zaujímavých autorov, aj si to tak ako keby viete overiť, že či je to niečo, čo vás oslovuje, či sa vám bude dobre čítať, alebo možno siahnete po niečom inom. Je to naozaj nie veľké vydavateľstvo. Minulý rok vydali 6 kníh napríklad. Z toho bolo 5 fantasy diel a jedna kniha bola zbierka hororov. Keď som sa na to pozerala, tak vlastne 3 z tých kníh, ktoré teda v minulom roku vydali, boli ako keby previazané na naše slovenské buď reálie, históriu alebo našu možno mytológiu, čiže sa to tam ako keby objavovalo. A potom vydali jednu knižku, ktorá je určená skôr pre mladých, Urban Fantasy, Young Adult, Všetko zlato pre Anešku od Jozefa Mikloviča, ktoré je ako keby voľným pokračovaním jeho predošlej knižky. Tuto nemám vyložené. Ďalšie knihy, ktoré vydali, bola Cesta hrdinov alebo napríklad Kráľovská hra od Filipa Červenáka. Pozor, je to iba menovec, nič nemá s Jurajom Červenákom. Už som si to pre istotu pozrela, keď ale je to dobrý marketingový ťah. Perfektné. Lebo veľa ľudí by sa mohlo pomýliť. Ale hej, ale si bude, syn Jura Červenáka, to si kúpim, že ako píše otec, syn, že si to porovnal. Alebo brat. My hovoríme, že aj my máme svojho Červenáka. Aj Hydra má svojho Červenáka. A napríklad tesne pred Vianocami im vyšla zbierka hororových príbehov, hororová zbierka, ktorá má názov Krvavé považie. A už z tohto názvu viete si odčítať, že kde sa asi väčšina tých príbehov odohráva, alebo autori pochádzajú odtiaľ. Najpredávanejšie knihy v minulom roku boli pre nich, mám takú šestvicu taktiež, a najpredávanejšou knižkou bola kniha od Marka Epochu Na dušičky zomrieš, ktorá ale vyšla už v roku 2018 a stále vlastne oslovuje čitateľov. A ďalej tam boli knihy od Kataríny Sojky, čiže jednej polovičky Hydry, od Jozefa Mikloviča, to pokračovanie Všetko zlato Kremnice, od Ivany Molnárovej Dubcovej humorná fantasy s názvom Cesty hrdinov a napríklad zbierka poviedok od kolektívov autorov Slovenské temno. A ja som chcela si pôvodne vybrať tu, že o nej budem rozprávať, ale nemáme ju v knižnici, tak som si nemohla vybrať túto. Asi hovorím, Epochu som čítala, Sojku som čítala, vyberiem si niečo, čo nepoznám. A vybrala som si Antona Štifla a knihu s názvom Časonauti, lebo sa mi páčila tá myšlienka, že o čom to asi bude, tak som si povedala, že vyskúšam autora, ktorého nepoznám, že to je vždy dobrý zážitok a dobrá skúsenosť. Anton Štifel sa narodil na Orave, ale žije v Trnave. A vydáva hlavne poviedkové diela, čiže vlastne on píše poviedky, nepíše romány, nepíše rozsiahle útvary, ale také akože kratšie, kompaktnejšie. Publikuje od roku 1998 a jeho prvá poviedka mala názov Prejdi bránou a dotkni sa mojej duše. A oslovila viacerých čitateľov a on potom na základe aj tých pozitívnych ako keby recenzií a ohlasov sa rozhodol a vybudoval celý taký väčší svet, komplexný svet a je to svet zabudnutého vesmíru,
zaujímavé je, že Stifel spája ako keby sci-fi, spája vedu s láskou a to nie je celkom obvyklé v tej našej literatúre, aby to takým nejakým spôsobom bolo prepojené a vlastne aj v tejto knihe je to dôležité, aj ten technologický pokrok, ale aj tie vzťahy, medziľudské vzťahy. Časonauti sú v podstate to povolanie, by sme mohli povedať. Sú to ľudia, ktorí ako keby že skáču v čase, pohybujú sa v čase a v tom vychádzajú z nejakej súčasnosti tej svojej a vracajú sa do nejakých historických, nedávnych nejakých udalostí, ktoré sa odohrali a dávajú pozor na to, aby nenarušili tú časovú líniu. Ak sa tam vyskytí napríklad nejaká anomália, idú zistiť, že čo sa vlastne odohralo, že prečo sa tam tá časová anomália uskutočnila a čo to bude znamenať ako keby pre ten ďalší vývoj sveta a všetkého, pretože ak by časonauti nejakým spôsobom zasiahli do toho, čo sa deje, mohli by úplne narušiť komplexnosť toho celého diania, celého ako keby svetového diania a dokonca takým spôsobom, že by mohli vymazať existujúcich ľudí, možno aj sami seba, lebo by možno nejakým tým prvkom, ktorý by urobili, spôsobili to, že niekto by sa nenarodil a tie predošlé generácie ako keby by sa vyparili. To znamená, že by sa mohol vypariť aj ten samotný konkrétny človek, ktorý sa v tej minulosti odišiel. Je to také až taký zaujímavý logický konštrukt, že nad tým treba trošku aj popremýšľať, že ako to vlastne je, ale je to pre nich niečo, čo ich určuje a zväzuje a na to si musia teda najviac dávať pozor. Anton Stifel si zaujímavo vybral také historické skúsenosti, alebo historické udalosti, ku ktorým tí časonauti skáču, pretože hneď tá prvá ako keby poviedka je o tom, že ten hlavný hrdina, časonaut, človek, ktorý teda je už skúsený, sa dostane do obdobia tesne pred výbuchom atomovej bomby v Hirošime. A on tam zachráni jednu mladú ženu, ktorá prejde výcvikom a stane sa časonautka. Pretože časonautom sa nemôže stať ktokoľvek, časonautom sa môže stať len ten človek, ktorý by za normálnych okolností v tej svojej prirodzenej dejovej línii zahynul. Ale zahynul tak, že sa nikdy nenájde telo. To znamená, že pri požiari, alebo sa utopí niekde v hlbokom mori a nikdy ho nenašli, alebo napríklad pri výbuchu bomby, pretože ak by oni boli odstránili to telo fyzické, že niekto normálne zomrie a odrazu telo zmizne, mohlo by to opäť ovplyvniť strašne veľa udalostí. Čiže oni si naozaj na ten výcvik musia vybrať takých ľudí, ktorí sa môžu ako keby stratiť z tohto sveta. A on teda zachráni Aumi, takú vlastne Japonku, ktorá sa potom stane jeho partnerkou a spoločne ako keby skáču do tých ďalších historických udalostí, ktoré sa odohrávajú a ktoré alebo preskúmavajú, alebo zistujú, keď sa tam niečo udialo a majú pocit, že to nekorešponduje s tým, čo by malo byť, tak sa to snažia ako keby napraviť. A naozaj sú to také veci, že atentát na Kennedyho, naša nežná revolúcia, ten výbuch jadrovej bomby. A pre mňa niektoré veci boli také, že som si to musela googliť, lebo som nevedela, že či sa to naozaj stalo. Napríklad, neviem, či poznáte Ďatlová, čo to bolo? Výprava, hej. A pre mňa to bolo, ja som vôbec nevedela, že o čom ten autor rozpráva a normálne som musela teda ísť na internet, pozrieť si, že čo to bolo a tak som ako keby sa dostala do toho, že už som, čo? Čo to bolo? Si prečítaj to. Dobre, presne, si prečítaj knihu, Saška, povieme ti viacej. Tak je to také, že je to aj obohatenie v tomto a v podstate je to ucelený príbeh a zároveň sú tie poviedky schopné existovať aj samostatne, lebo ja som, keď som tú knihu prečítala, zistila som, že niektoré poznám, lebo boli niekde v nejakej zbierke uverejnené, len tu sú ako kompaktný celok, že máte celé to ako keby, že sa tu prelíňa, pokračuje ten príbeh, aj vzťah toho hlavného hrdinu s tou Aumi sa vyvíja ako keby v tom čase. Ale a kniha sa mi páčila, je to fajn čítanie, fakt je to také, trochu je tam aj tej technológie a vesmírnej astronautiky a to som tak, že dobre, tomu nerozumiem, idem ďalej, už sa nebudem trápiť. Tí, ktorí tomu rozumejú, by si to mohli užiť aj po tejto stránke, pre mňa priznávam sa, akože nie, ale nič strašné, nič nepochopiteľné, žiadna ťažká fyzika, aby naozaj človek sa potom trápil, že nevie si s tým poradiť. Len sa mi potom už zdalo, že ako keby sa trošku ten scenár opakoval, že už po prvých niekoľkých príbehoch som ja už vedela odhadnúť, ako dopadne ten ďalší, alebo tá ďalšia misia. Takže už to pre mňa bolo také, že už som to vedela odčítať, že čo asi sa tam udeje. Väčšinou som sa trafila, možno niekedy nie, ale už je to také, že už ste nejakým spôsobom nastavení.
už ide autor v určitej línii a vy už ako keby dostanete to, čo očakávate. Ale je to také, je to dynamické, je to také veľmi svieže a už vôbec ten koncept, to skákanie v čase, aj keď jasne v sci-fi, aj knihách, aj filmoch sa často pracuje s týmto momentom, hej, že ten pohyb v čase, ale on sa tak akože zaujímavo k tomu postavil a je to také veľmi príjemné čítanie, aj relatívne rýchlo sa to číta, takže je to také, že dobrú knihu ste vydali, musím povedať, milá Hydra. Ďakujem. No a to bola teda prvá kniha, ktorú sme si dnes predstavili a slovo má Sačka. Ďakujem za slovo. Ja budem rozprávať teraz o vydavateľstve Artforum, ktoré veľmi často oslovujeme práve do tejto našej ankety pre potreby literárneho večera. Väčšinou máme tento literárny večer vo februári, ale tento rok to máme v marci, v rámci marca mesiaca knihy, aby ste vedeli, že čo si môžete napríklad tento mesiac prečítať a čo patrí medzi také možno výkladné skrine jednotlivých malých vydavateľstiev za minulý edičný rok. No a v rámci teda vydavateľstva Artforum, ktoré asi nemusím až tak veľmi predstavovať, je to síce menšie vydavateľstvo, ktoré sa v podstate viac sústredí na svetovú beletriu, na prekladovú literatúru, ale samozrejme vydávajú aj pôvodnú slovenskú tvorbu a v rámci teda minulého roka mi poslali rebríček 5 najpredávanejších kníh, ktoré u nich zaznamenali najväčší úspech. A ja vám ich teda poviem, ale v tom opačnom poradí, že začneme 5 a potom skončíme pri jednotke. Takže 5. najpredávanejšou knihou z roku 2023 vo vydavateľstve Artforum bola kniha Milana Kunderu Totožnosť, čo je vlastne tretia kniha, ktorú toto vydavateľstvo vydalo po knihe Sviatok bezvýznamnosti a Nevedomosť. Sú to vlastne zatiaľ iba 3 knihy, na ktoré majú teda od samotného autora povolenie, aby ich vydali. Kto pozná tvorbu Milana Kunderu, kto ho pozná, alebo teda on už nie je síce medzi nami, ale kto pozná, že ako on si veľmi dával pozor na to, ako bude vyzerať ten preklad tých jeho kníh a kde to bude vychádzať. Bol na to veľmi zaťažený, bol puntičkár, takže bolo naozaj pre Artforum ťažké sa s ním dohodnúť a teraz vychádza, alebo teda tento rok, koncom minulého roka teda vyšla tretia kniha. Viem o tom, že ešte jedna by mala výsť práve od Milana Kunderu, takže to je 5. miesto. Na 4. mieste je kniha Sled udalostí od Eškola Neva. 3. miesto Tam, kde číha vlk, Ayelet Gundar Goshen, o tej sa budeme dnes aj trošku viacej rozprávať. A na 2. mieste je nemecká poviedkárka Judith Hermann a jej kniha Letný dom neskôr. No a celé to vyhral muž, ktorý predával vzduch vo Svätej Zemi, Omer Friedlander. A je to kniha, ktorá teda vyšla pomerne neskoro minulý rok, niekedy na jeseň, čiže dokázala za to krátke obdobie, v rámci toho roka 2023 sa vyšplhať až na tú top priečku. No a budeme sa rozprávať o knihe Tam, kde číha vlk, ktorú napísala izraelská spisovateľka Ayelet Gundar Goshen. Je to autorka, ktorá má, čo je zaujímavé na nej, je, že má vyštudovanú klinickú psychológiu, zároveň aj film a scenaristiku. Klinickú psychológiu študovala ešte teda v Tel Avive a filmovú školu Sam Spiegel v Jeruzaleme, potom tam ten odbor filmu a scenaristiky. Všetky tieto svoje poznatky, ktorými si teda prešla počas štúdia, potom využíva neskôr aj v tých svojich knihách, ktoré sú veľmi dobre napísané, ale o tom si povieme niečo viac neskôr. Ona napríklad píše aj scenár pre televíziu a film a napísala aj scenár ku krátkemu filmu o Batmanovi, za čo vyhrala cenu Berlin Today Campus, čo je vlastne také sprievodné podujatie Berlínskeho filmového festivalu, čo je vlastne celkom veľká vec. Jej prvá knižka má názov Jedna noc Markovič a za to získala niekoľko ocenení, napríklad aj vo Francúzsku alebo v Taliansku, čo je vlastne dosť nezvyčajné získať cenu aj v iných štátoch ako v domovských. No a čo sa týka teda jej tvorby, alebo teda jej prekladovej tvorby tuto u nás na Slovensku, tak najskôr v roku 2017 vyšla kniha Prebudzenie levov, potom neskôr kniha Klamárka a táto kniha Tam, kde číha vlk je teda treťou, ktorú preložili do slovenčiny. Všetky tri teda vyšli v vydavateľstve Artforum a tie posledné dve, teda Klamárka a aj kniha Tam, kde číha vlk v rámci edície Klad, čo je taká veľmi zaujímavá edícia vydavateľstva Artforum. Klad ako zvyšok slova, napríklad zvyšok slova preklad, alebo aj poklad, alebo aj základ. A oni to vlastne odôvodnili tak, že je to prekladová svetová beletria, ktorá je vlastne pokladom súčasnej svetovej beletrie a zároveň má tvoriť základ každej poličky
ak chcete mať doma práve tú súčasnú svetovú beletriu 21. storočia, čiže sú to naozaj súčasné diela, nič staré, to všetko, čo vychádza vlastne v rámci posledných nejakých 20-30 rokov v rámci teda sveta. No a poďme teda celkovo, alebo teda rovno ku knihe. Kniha Tam, kde číha vlk je z tých troch, ktoré som čítala, najútlejšia, aj keď má niečo vyše 200 strán, ale ja som to mala takto, že vyše 200 strán, vyše 400 strán, vyše 600 strán, takže som si to tak vygradovala postupne. Je to ale, tak ako som spomínala, ona má vyštudovanú klinickú psychológiu a film a scenaristiku a naozaj všetko toto vy odčítate alebo cítite z toho jej románu. V tomto príbehu otvára viacero veľmi dôležitých tém, napríklad šikana na školách, téma materstva, téma nejakej migrácie alebo utečenectva, samozrejme rasovej neznášanlivosti, čo súvisí vlastne s tou migráciou a s utečenectvom a ďalšie iné témy, ktoré sa tam vlastne postupne objavujú, ale aj napriek tomu, že tých tém, ktoré ona tam otvára, je naozaj veľa, tak oni sú tak vzájomne pospájané, že nemáte pocit, ako keby to bolo rozkúskované, že teraz sa poďme porozprávať o šikane a teraz sa poďme porozprávať o tom, ako sa nám žije, keď žijeme vlastne v nie našej domovskej krajine. Ale všetko to tak jednoducho do seba zapadá, všetko je to poprepletané a vydáva to, alebo teda vyznieva to ako kompaktný, komplexný celok. Hlavnou postavou je matka Lila Schuster, ktorá sa s manželom pred niekoľkými rokmi presťahovala z Izraela do Spojených štátov amerických, konkrétne do Silicon Valley. Jej manžel tam dostal prácu v jednej významnej firme ako bezpečnostný analytik. Je to firma, ktorá má zákazky bezpečnostného charakteru, čiže vyvíjajú rôzne bezpečnostné technológie, spolupracujú napríklad aj s Pentagonom, čiže tam ide naozaj o ako keby vysoké bezpečnostné riziká sú s tým spojené, s tou prácou. A oni vlastne odchádzajú z Izraela do tých Spojených štátov amerických s tým, že majú pred sebou nejaký sen, že sa im bude žiť bezpečnejšie, že sa im bude žiť lepšie, že budú lepšie zabezpečení, budú mať viacej peňazí, materiálne budú zabezpečení, že ak budú vychovávať svoje dieťa, tak budú vychovávať dieťa v krajine, kde nie sú vyhrotené konflikty, čiže to bude ako keby naozaj to lepšie miesto pre nich. A z počiatku to tak vyzerá, ale ako sa na seba nabaľujú tie ďalšie problémy spojené s tým, že vy ste cudzinec v inej krajine a nenarodili ste sa tam, tak tá situácia postupne sa stáva nebezpečnejšou. V tomto prípade my na začiatku príbehu prichádzame do momentu, kedy je nejaký teroristický atentátnik zaútočí na synagógu, niekto tam zomrie a samozrejme vlastne celá tá komunita izraelská, ktorá žije v Spojených štátoch amerických, má taký prirodzený strach o to, že toto sa deje u nás doma, ale nedieje sa to tu, my sme prišli sem, aby sme sa cítili bezpečnejšie, ale vlastne nič z toho nemáme zabezpečené. To znamená, že začnú posielať svoje deti, aby sa cvičili v obrane, v takej ako bežnej sebaobrane, aby mali väčší pocit bezpečia. A v istom momente sa dozvedáme, že spolužiak syna hlavnej postavy, hlavná postava sa volá Lila Schuster, neviem, či som to spomínala, tak jej syn Adam, jemu na večierku zomrie kamarát, jednoducho odpadne a už sa nepreberie, už ho vlastne nepreberú. A postupne sa začnú šíriť fámy o tom, že ten chlapec bol otrávený a pracuje sa aj s verziou, že za otravou stojí práve jej syn, čiže Adam Schuster. Ona postupne zisťuje, že jej syna niekoľko rokov v škole šikanovali, že je to spojené s tým, že je ako keby citlivejšie dieťa alebo taký citlivejší chlapec, ale zároveň aj tým, že je cudzinec, že je Izraelčan. A ona ako keby dostáva takú facku od reality, že nepozná svojho syna, nevie, čo sa mu deje v škole, že vlastne doma ako keby ten syn nosí nejakú masku a tvári sa ako šťastné a spokojné dieťa, ale pritom to tak vôbec nie je a ona vlastne objavuje také úplne, že iné zákutia a nuancy, začne sa pýtať samej seba, že či je dobrá matka, keďže toto všetko sa deje jej a jej rodine, naráža na rôzne stereotypy aj vlastne, ktoré sa týkajú okolia, ale napríklad aj má manžela, ktorý je flegmatik a je skeptik tak trošku, čiže ako keby absolútne nepodporuje v tom, že ona sa chce viac zaujímať o to, čo sa deje a sama na vlastnú päsť pátra, aby zistila, čo viedlo do toho momentu, keď ten chlapec vlastne na tom večierku zomrie. Ale v
nikom a nikde nemá podporu. Čiže je to ako keby taká jej nejaká svätá vojna proti okoliu, keď to tak môžem nazvať. No a potom sa do toho ešte vstupujú aj ďalšie momenty, ktoré ja ale nebudem prezrádzať, pretože by som chcela, aby ste si tú knihu prečítali. Je to zaujímavý ponor do sveta matky, sveta človeka, ktorý zrazu ako keby stráca tú pevnú pôdu pod nohami. Mala pred sebou nejaký sen a myslela si, že všetko bude v poriadku, že keď prídu peniaze, tak príde aj to bezpečie. Ale všetko to sa jej rúca. Rúca sa jej to, že myslela si o sebe, že je dobrá matka, ale vlastne nevie, čo sa deje jej synovi. A ďalšie tie také otázky, ktoré v sebe otvára. Tak ako som spomínala, že práve tie prvky klinickej psychológie, ktoré vlastne Ayelet Gundar Goshen vyštudovala, tak to cítiť v tom texte, lebo vy naozaj postupne idete v tom príbehu s tou matkou a sledujete ten jej vnútorný ponor, jej myšlienky, jej otázky, takéto jej pátranie, že kde urobila chybu, alebo kde si jednoducho nevšimla nejaké znamenia, že čo všetko mala urobiť, ale neurobila. A je to veľmi intenzívne čítanie, v mnohom až také, ani nie že poburujúce, ale také, že vás to nejakým spôsobom, takéto napätie vo vás ako keby vyvolá a vy sami si začínate klásť otázky, že či budem ja napríklad schopná odpozorovať, ak sa niečo také bude diať napríklad môjmu dieťaťu alebo niekomu v mojom okolí, že či sme dostatočne pozorní, že či nejdeme v tých vzťahoch len po povrchu, ale či naozaj vlastne sa navzájom poznáme a keď príde nejaký problém, či si vieme pomôcť. Čiže toto je moje odporúčanie tam, kde čítalo viacero tém a naozaj veľmi zaujímavých na premýšľanie. A dnes môžu aj vyhrať. A dnes ju môžete aj vyhrať? To je, áno, keďže každý literárny večer končí kvízom, toto bude dnešná odmena pre toho, kto nás najlepšie bude počúvať a bude vedieť zodpovedať tie kvízové otázky, lebo väčšinou sa pýtame na to, čo my rozprávame. Takže je to také, že sa snažíme, aby ste nás počúvali a potom to najlepšie počúva, najviac zapamätá, najviac vie, ale asi sa nikdy nenájde človek, ktorý prečíta presne tie knihy, ktoré my sme sa rozhodli, že si prečítame, lebo my to aj veľmi nehovoríme dopredu. Áno, keď máme stanovenú nejakú konkrétnu tému, tak vtedy áno, ale keď je to také, že ten výber z vydavateľstiev, tak je to tiež také, že tiež nevieme na začiatku, čo si vyberieme. No a vydavateľstvo, o ktorom teda poviem ja, je vydavateľstvo, ktoré sme tu doteraz ešte nemali. Pretože keď som rozmýšľala nad tým, že koho ešte by sme mohli osloviť, niekoho takého iného, tak si mi žiadalo, že poéziu, aby sme trošku rozprávali aj, tvária po niektorí návštevníci, no dobre. Tak som vlastne oslovila vydavateľstvo Modrý Peter. Je to maličké vydavateľstvo, ktoré vzniklo po revolúcii, ako mnohé, keď sa ako keby otvoril trh, čiže v 91. roku. A kedysi bolo označované ako vydavateľstvo jedného muža a tým jedným mužom je Peter Milčák. Je to vydavateľstvo, ktoré sídli v Levoči. Peter Milčák pochádza z Levoče a on je vlastne obklopený ľuďmi, ktorí píšu, ktorí sa venujú slovu, ktorí sa venujú literatúre, pretože jeho otec bol spisovateľ, jeho brat je spisovateľ, básnik, učí na univerzite. On píše sám, vydáva knihy a už to teda nie je vydavateľstvo jedného muža, pretože napríklad už jeho syn je súčasťou toho vydavateľstva, ale on sa venuje ilustrácii, čo je trošku ako keby z iného uhla pohľadu, ale tiež je v tom zakomponovaný. Oni tiež nevydávajú veľa kníh, v priemere ročne je to možno nejakých 10 kníh, čiže naozaj je to také menšie vydavateľstvo, sústreďujú sa od začiatku na vydávanie poézie, slovenskej aj prekladovej, ale medzi ich dielami alebo medzi tými knihami, ktoré vydávajú, sú napríklad aj knihy o literárnej teórii, tých majú pomerne veľa, občas je tam nejaká detská kniha, občas nejaká beletria, napríklad z kníh, ktoré vyšlo minulý rok, tam bola jedna jediná detská kniha a tých literárnych teórií bolo možno 3 alebo 4, pre nich alebo s nimi spolupracuje aj pán Marian Andričík, ktorý je Humenčan, profesor, ktorý preložil napríklad od Miltona Stratený raj a práve v tomto vydavateľstve to vyšlo. Oni si veľmi dávajú záležať aj na tom, ako tá kniha vyzerá, že aj ten vizuál je pre nich dôležitý. Veľmi často získavajú ich knihy ocenenia najkrajšia kniha Slovenska, ale ich výkladnou edíciou, to som si tu len tak zobrala, je edícia Mušľa a tam vydávajú básnické zbierky, ktoré majú často takýto formát, že je to taká až krehko pôsobiaca kniha, veľmi sú si naozaj podobné, že pracujú s tou bielou a modrou, lebo veď Modrý Peter, toto je modré a on je Peter, tak je to taká kombinácia tohto.
A to je takto akože na ukážku, že väčšinou takto viete rýchlo identifikovať tie knihy, aj keď samozrejme vyzerajú rôzne. Peter Milčák získal minulý rok ocenenie predsedu Prešovského samosprávneho kraja za prínos v oblasti literatúry a to bolo pre mňa také, že veľmi pekné, že niekto aj toto si všimol a niekto aj toto ocenil, lebo toto naozaj, to čo robia oni, nie je ani ziskové, ani na tom nezbohatnú, ani nič, že je to čisto, tak asi zarobia tak, aby prežili, ale to je možno tak všetko, že prežijú. Čiže to je podľa mňa čistá láska, toto, čo oni tam robia a akým spôsobom pracujú. Oni robia napríklad aj najväčší slovenský poetický festival, ktorý má názov Stretnutia, robia rôzne besedy, chodia takisto na školách prezentácie kníh a naozaj napríklad u nich vychádzajú taká trojica takých našich význačných slovenských poetov, ktorí kedysi ako fungovali pod tým jedným menom, že Osamelí bežci a sú to vlastne Ivan Laučík, Ivan Štrbka a Peter Repka, to som si pozerala, lebo ja si potom popletiem tie krstné mená a každý sa volá odrazu nejako inak. A napríklad v vydavateľstve Modrý Peter vyšli aj diela od Jona Foseho, ktorý minulý rok získal Nobelovú cenu za literatúru. A vlastne toto vydavateľstvo už malo tie jeho veci vydať, myslím, že 4 knižky od neho vydali. Bolo tam určite aj niečo detské, bola tam aj poézia, bola tam asi aj... momentálne vypredaná. Hej, aj akože od nás sa celkom dosť, lebo to keď také meno zaznie, že odrazu, hej, že Nobelová cena za literatúru, tak ľudia potom siahnu po tej literatúre, aj keď to možno predtým nečítali. Minulý rok napríklad vydali knihu s názvom V severnom vetre čítaš správy ďaleké a je to staroegyptská ľubostná poézia a sú to verše staré 3200 rokov. Neviem si predstaviť, ako to znie, ale už vôbec tá predstava je, a je to veľmi, veľmi dobré hodnotené, ako veľmi kladné reakcie na to sú. Vydali napríklad knihu Mačací host, ktorú napísal jeden japonský autor a prekladala to slovenská poetka Eva Luka. A tiež je to taká poetická kniha, je to próza, ale je to taká poézia v próze, ako keby až. A jedna z tých kníh, ktorú vydali minulý rok, a ona bola označená ako literárny čin roka od viacerých významných slovenských osobností, je vlastne zbierka poézie od Garyho Snydera Stretnutie s horami. Gary Snyder je posledný žijúci býtnik, čiže poznáte tú celú tú býtnickú generáciu. Narodil sa v roku 1930, čiže v maji bude mať 94 rokov. Už asi až tak nepíše, ale v tejto zbierke sú jeho poézia od roku 1965 až do 2015, čiže naozaj aj ako keby tie už aktuálne básne. A aj toto preložil Marian Andričík, čiže opäť Humenčan, ktorý prekladá Miltona, preložil aj túto knihu. A je to, ak som to správne, veľmi som hľadala, ale nenašla som od Snydera žiaden iný slovenský preklad. Toto je evidentne prvý a je to aj ako keby súborné dielo. V českom jazyku bolo preložených viacero kníh, do slovenčiny žiadna. Takže aj toto, aj možno aj preto to bolo označené ako taký akože teda literárny počin roka, už aj kvôli tomu, že je to prierez jeho tvorbou, že je posledný žijúci bytník, že doteraz v slovenčine jeho básne nebolo možné čítať. A volá sa to Stretnutie s horami preto, že vlastne vy už z tohto názvu tušíte, o čom tá kniha bude. Gary Snyder, okrem toho, že je univerzitný profesor, je aj ekológ. On sa veľmi venoval ochrane životného prostredia, čiže ekologický aktivista, je ešte aj buddhista, je držiteľ Pulitzerovej ceny a ešte nejakej American Award, neviem čo, nejakej ďalšej ceny. Čiže je to taký akože významný básnik. A toto ako prierez jeho tvorby naozaj ukazuje celú tú jeho lásku k prírode. Sú tam krásne verše, krásne básne, je z nich veľmi cítiť, ako si on tú prírodu váži, ako ju rešpektuje, akú úctu voči nej má a zároveň si uvedomuje jej silu a tak ako keby, že v porovnaní s nami, s ľuďmi, aj keď my teda, že robíme čo môžeme, aby sme tú prírodu zničili, ale pre neho je stále príroda ten silnejší prvok, že stále ako keby verí tomu, že tá príroda zvíťazí a prežije aj nás. A potom, keď čítate tie diela, odrazu sa v nejakej básne objavia motorové píly alebo ja neviem, traktor, tak až máte zimomriavky, lebo viete, že to nie je dobré, že takto to nemá byť, že vás to tak akoby navedie na to, že čo by ste mali možno pri tom preciťovať a ako keby vnímať. Veľmi pekne pracuje s jazykom a tam zase je aj klobúk dole pred prekladateľom, lebo preložiť poéziu musí byť veľmi náročné, náročnejšie ako preložiť prozaický text, ktorý vás ako keby povedie. A ja tým pádom nebudem veľmi o tej knihe hovoriť, lebo nemyslím si, že sa
Ja si to nemyslím a nemusíte so mnou súhlasiť a môžete, že sa poézia dá ako keby vykladať takéto, že v škole, že čo si básnik myslí. Ja neviem, ja si myslím to, básnik si môže myslieť to a každý z nás si môže o to myslieť úplne niečo iné, inak to odčítať, inak to vnímať. Takže podľa mňa nechcem tým pádom rozprávať o tom, aké tie básne sú, tie básne si prečítajte a ja vám len prečítam kúsok. Je to ináč pekná básne o mačke pre milovníkov, ale to vám neprečítam. Ale prečítam vám básne, dve vám asi prečítam. Jedna má názov Pijut krík. Jeden žulový hrebeň, strom by stačili, alebo iba kameň, malý potôčik, kúsok kôry v kaluži, kopec za kopcom. Zložené a skrútené mocné stromy, natlačené do tenkých puklín v skalách a na tom všetkom obrovský mesiac. Myseľ blúdi. Milión liet, nočné povetrie nehybné a skaly teplé. Obloha nad nekonečnými horami. Všetko to haraburne spojené s človekom mizne. Tvrdá skala sa chveje. Dokonca aj ťaživá prítomnosť akoby pominula ten klokot srdca. A slová a knihy ako malý potôčik pri vysokej horskej lavičke vyschli v suchom vzduchu. Jasná, všímavá myseľ nemá preto význam, ale tá, ktorá vidí, je aj videná. Nik nemá rád skalu a predsa sme tu. Noc mrazí. Čo si myhom v mesačnom svetle vklza do tieňa borievky. Tam, vzadu, nevidené, chladné, pyšné oči kojota či pumy nás sledujú, ako vstávam a odchádzam. A ešte je dosť veľký kritik Ameriky a takého toho amerického spôsobu života, nadbytku a toho všetkého. A teraz tak vám prečítam takú jednu, ako keby kvázi kritickú. Obchod. Ocitol som sa v mohutnej betónovej škrupine osvetlenej žiarivkami, dnu vháňali vzduch a na poschodia viedli pohyblivé schody. Bola plná vecí, kúpených a vyrobených v 20. storočí, rozložených na podnosoch alebo na policiach. Davy ľudí tohto storočia, ako je im vlastné, v priliehavých šatách vyrobených na strojoch vymieniali všetok svoj vzácny čas za veci. Pekné, že? A od poézii prejdeme k reportážnej literatúre, takže trošku opäť zmeníme žáner a budeme sa rozprávať o vydavateľstve Absint, ktoré je asi všetkým známe hlavne ako vydavateľ reportážnej literatúry u nás na Slovensku, aj keď majú napríklad aj edíciu pre mladých, napríklad Young Adult. Mladý Absint sa to volá a tam tiež vyšli nejaké knihy, ktoré ale nie sú reportážne, ale my sa dnes budeme vlastne rozprávať o ich hlavnej edičnej činnosti a teda o tých reportážnych knihách. No a oni nám poslali taktiež svoj rebríček 5 najpredávanejších kníh, kde 5. najpredávanejšou knihou bola kniha Ženy, ktoré zostali od slovenskej novinárky Magdaleny Rojo. Ona v tej knihe pozbierala príbehy žien, ktorých manželia naprieč teda svetom, nie len u nás na Slovensku, ale aj v iných krajinách, je tam aj Afrika a Ázia, boli nútení z ekonomických alebo iných dôvodov odísť z rodnej krajiny a ísť zarábať peniaze niekde inde a vlastne ženy ostali v tej domovskej krajine, aké je to teraz vlastne zabezpečiť tú domácnosť, chod rodiny bez toho, že tam nemáte vlastne oporu toho muža. A to sú vlastne reportáže, ktoré táto Magdalena Rojo robila po celom svete a potom to dala do tejto jednej knižky. Potom je to od Jurgena Thorvalda, Ríša chirurgov, ktorá nadväzuje na predchádzajúcu knihu. A ďalej Oči zasypané pieskom od Pavela Smolenského. Je to knižka, ktorá síce nevyšla minulý rok, bola to vlastne jedna z tých prvých kníh, ktorá v Absinte vyšla, ale minulý rok ju znova dotlačili, pretože sa týka práve toho izraelsko-palestínskeho konfliktu, ktorý teraz vlastne vyeskaloval v tých posledných mesiacoch, čiže je to vlastne dosť súčasná téma, preto tá kniha vyšla znova. Na druhom mieste je kniha Vojna a trest, ktorá sa týka zase Ukrajiny a konfliktu na Ukrajine. No a na prvom mieste je kniha Nie je čo závidieť od americkej spisovateľky a novinárky Barbary Demick. To je táto knižka, o ktorej sa teda dnes budeme rozprávať.
A ako som spomínala, tak Barbara Demick je americká spisovateľka a hlavne teda novinárka, ktorá študovala ekonomiku a obchodnú žurnalistiku, čiže sa venovala hlavne tým ekonomickým témam. Potom neskôr a vyše vlastne 25 rokov pracuje ako spravodajka alebo zahraničná korešpondentka pre veľké denníky. Dlho pôsobila napríklad v východnej Európe, kde pokrývala vojnu v Bosne a Hercegovine. Za sériu reportáží z Bosny bola nominovaná na Pulitzerovú cenu, ale tú cenu nakoniec nezískala. Písala taktiež o Káhire, teda o Egypte, o Izraeli, písala o Severnej Južnej Kórei, samozrejme, keďže sa budeme rozprávať o chvíľočku práve o tej knihe, ktorá sa týka Severnej Kórei a momentálne sa venuje Tibetu, pracuje v kancelárii, ktorá sídli v Pekingu, v Japonsku, ale venuje sa teda hlavne téme Tibetu tých posledných zo pár rokov. Prvá knižka, ktorá jej vyšla, má názov Život a smrť v sarajevskom susedstve, potom to bola kniha Niečo závidieť a teraz nedávno v roku 2020 jej vyšla kniha Život a smrť v Tibete, čiže tá posledná téma, ktorej sa momentálne venuje. Kniha Niečo závidieť je reportážnou literatúrou, to znamená, že je to publicistický žáner, novinár alebo žurnalista pokrýva informácie alebo teda spravodajstvo z určitých krajín alebo z určitých oblastí alebo určitej témy a spracováva ich do takej beletristickejšej formy. V tomto prípade ide o príbehy Severokórejcov. Barbara Demick totiž pracovala, alebo teda kanceláriu mala v Južnej Kórei a ich dlhé obdobie práve pokrývala tú Severnú a Južnú Kóreu a spravodajstvo vlastne z týchto dvoch krajín. Teda myslím od roku 2001 a v roku 2005 dostala prvýkrát víza do Severnej Kórey, čiže prvýkrát sa mala možnosť ísť aj naživo pozrieť a osobne pozrieť do tejto krajiny. Ona tie informácie zo Severnej Kórey samozrejme získavala nie priamo od tých štátnych orgánov alebo od médií zo Severnej Kórey, lebo tam by sa asi úplnú pravdu nedozvedela, keďže ide o autokratický režim. Ale informácie a také tie osudy a príbehy ľudí získavala od konkrétnych ľudí, od obyčajných ľudí, ktorým sa podarilo zo Severnej Kórey utiecť, či už do Číny alebo do Južnej Kórey. Čiže ona sa vlastne rozprávala s množstvom Severokórejčanov, ktorým sa podarilo z krajiny utiecť. Pokrývala hlavne témy, ako sa tam mení spoločnosť, ako vyzerá ten bežný život v Severnej Kórei, alebo napríklad aj veľmi závažnú tému, keď predávali severokórejské ženy do manželstva do Číny, čiže toto bola jedna z tém, ktorá ju zaujímala. Nevenovala sa len ženským témam, ale samozrejme aj iným oblastiam. No a všetky tieto rozhovory a všetky tie informácie, ktoré sa dozvedela, potom spracovala do knižnej podoby. Z toho vznikla kniha Niečo závidieť, ktorá sa volá aj Život bežných ľudí v Severnej Kórei. Stretávame sa tu s osudom 6 konkrétnych ľudí. Niektoré mená boli pozmenené kvôli vlastne bezpečnosti týchto ľudí, ale sú to naozaj najbežnejší ľudia. Nie sú to ľudia, ktorí patria napríklad do robotníckej strany, čiže do tej vyššej vrstvy, ktorí sa majú samozrejme lepšie, ale sú to naozaj tí najobyčajnejší ľudia, napríklad učiteľka v škôlke, alebo lekárka v nemocnici, alebo jednoducho len pani v domácnosti, ktorá sa snaží nejakým spôsobom zabezpečiť svoju rodinu. Začína sa príbehom dvoch mladých ľudí, ktorí by chceli spolu chodiť, alebo by chceli mať nejaký vzťah, ale nedá sa to, pretože v Severnej Kórei si môžete vziať, alebo teda môžete uzavrieť manželstvo iba s človekom, ktorý je v rovnakej vrstve spoločenskej, ako ste vy. Čiže podobne to funguje ako v Indii s kastami. To znamená, že ak patríte k nižšej spoločenskej vrstve, tam máte minimálnu šancu, aby ste uzavreli manželstvo s niekým, kto patrí do vyššej spoločenskej vrstvy. Ak sa vám to podarí, tak musia pri vás stať všetci svätí, lebo je to naozaj, že ak sa to podarí 1% ľudí, tak aj to je že veľa. Naozaj je to veľmi obťažné a nedá sa to. A na príbehu týchto dvoch mladých ľudí, ktorí k sebe pociťujú nejakú náklonnosť, ona otvára tie otázky toho, že ako tí ľudia žijú, aké sú rodinné vzťahy, ako presne funguje to, že kto do akej spoločenskej vrstvy patrí a ako sa to rozdeľuje, na základe akých pravidiel jednoducho oni tam musia žiť.
ako vyzerá ten jednoduchý život Severokorejčanov. Čo je napríklad zaujímavé na tom, tu vám ukážem aj snímku, je, že oni keď chceli byť spolu, tak sa museli stretávať jedine večer, lebo večer už nefunguje elektrina, nesvieti sa tam. Toto je napríklad satelitná mapa, kde vidíte Južnú Koreu a Severnú Koreu. A v Severnej Korei sa svieti iba tam, kde má vodca, alebo teda vládca celej tej Severnej Korei, prezident, sídlo a všade inde vidíte, že je proste tma. Tam večer už nie je elektrina, nie je svetlo. Čo je potom jednoduché práve pre takéto malé páriky, aby jednoducho vyšli na tú ulicu a sa stretávali. Čo je zaujímavé, tak nemôžete ísť ani sa stretnúť niekam, že do hotela a tam stráviť čas, alebo na nejakej napríklad kaviarne alebo reštaurácie, lebo väčšina z nich nefunguje. A čo sa týka hotelov, vy keď chcete stráviť noc v hoteli, tak vy musíte mať normálne, že štátom povolené, že sa môžete niekde ubytovať, že idete na nejakú pracovnú alebo nejakú inú cestu a musíte to mať schválené, až tak môžete byť ubytovaní. V prípade, že by ste prišli do hotela a chceli sa ubytovať, tak vás rovno otočia, že nemáte papiere na to, tak tam nemôžete byť. Takže už vôbec nie sa stretávať, ak sa chcete nejakým spôsobom zblížiť s iným pohlavím. Čiže to sa nedá. Takže títo ľudia potom chodia do kadejakých parčíkov a lesov a musí to byť naozaj zatme, lebo v Severnej Koreji je zakázané aj bosk na verejnosti, dokonca držanie rúk. Čiže tam vlastne žiadne intimnosti ani žiadna vzájomná náklonnosť na verejnosti sa nemôže udieť, všetko je zakázané. Ak vám prídu na to, že... Ako? Sviečky si nosia, aby videli? Ten zrak potom sa už tak jemne prispôsobí a možno je to zaujímavejšie, že nevidíte nedostatky toho partnera. Ja už neviem, že ako presne to funguje, lebo až takto dopodrobná autorka nešla. Ale niečo som ešte chcela k tomuto povedať, ale to nevadí, možno, že si spomeniem a sa k tomu vrátim. Čiže naozaj takýto partnerský život, ak teda váš vyvolený patrí do inej vrstvy, je veľmi zložitý. A môžete byť ste do niekoho zaľúbení, ale v Severnej Koreji tie manželstvá dohadujú. Čiže neviete nakoniec, s kým skončíte a to partnerstvo potom môže byť šťastné, ale nemusí byť. Máme tam napríklad aj príbeh učiteľky v materskej škôlke, lebo Severná Korea je krajina, kde, a hlavne aj keď čítate túto knižku, tak sa vám začne pred očami vynárať príbeh z 1984 z Orwella, kde v jednom momente vy zarábate nejaké peniaze, na druhý deň už zarábate aj o polovicu menej a o mesiac vy už vlastne nedostávate žiadnu plácu za tú svoju prácu. Dostávate nejaké prídel jedla, nejaký prídel oblečenia, ale o mesiac dostávate polovicu z toho, čo ste dostávali pred mesiacom. A potom jedného dňa, napríklad ak krajina je v ekonomickej kríze, nedostanete nič. A vašou úlohou je nejakým spôsobom tú rodinu zabezpečiť. Je to veľmi smutné, keď to čítate, že v akých podmienkach tí ľudia tam musia žiť. Napríklad tá pani učiteľka z materskej škôlky učí detičky, ktoré rodičia posielajú do tej škôlky preto, aby sa tam tie deti najedli. Lebo je to inštitúcia, ktorá zabezpečuje obed každému vlastne škôlkarovi. Ale v jednom momente tie obedy už tvoria iba polievka, ktorá je robená iba z nejakej zeleniny, ktorú si vedeli pestovať, a potom už tie obedy nie sú vôbec. Deti začínajú chodiť do škôlky nevyspaté, strašne unavené, začne sa im napríklad, vidíte na vlasoch, že niečo nie je v poriadku, že asi ten zdravotný stav nejakým spôsobom odchádza, pleť začína blednúť, je taká až akoby papierová, taký priesvitný papier a v istom momente to dieťa prestane tú škôlku navštevovať. A vy pre svoje vlastné duševné zdravie sa ani nepýtate, čo s tým dieťaťom je, lebo ak by ste sa dozvedeli pravdu, tak by vás to mohlo položiť. Máme tam napríklad príbeh lekárky, ktorá je vernou zástankyňou ideológie Severnej Korei, je vernou zástankyňou Hippokratovej prísahy a ona sa naozaj snaží liečiť tých ľudí bez rozdielu, pretože každý má právo, v socializme každý má rovnaké právo na rovnakú zdravotnú starostlivosť, ale keď nie sú lieky, a keď nie sú napríklad obväzy, chýbajú základný zdravotnícky materiál, tak jedného momentu začnete tých ľudí otáčať v tých nemocniciach a v istom momente už tí ľudia ani nechodia do nemocnice, pretože vedia, že by sa im tam vlastne pomoci nedostalo. A v takýchto podmienkach tí ľudia naozaj žijú v prípade, že sa krajine nedarí ekonomicky a že jednoducho nie sú prostriedky na to, aby tí ľudia žili kvalitný alebo aspoň úctivý život. A je to strašné na tom, že
mnohí z nich sa ani nepýtajú, ani nepochybujú nad tým, alebo možno sa aj pýtajú, ale nemôžu to vysloviť nahlas, lebo akákoľvek kritika je tam trestaná, dokonca aj keď podvediete partnera, tak idete do väzenia. Čiže tam to je veľmi prísne, akékoľvek vybočenie z radu sa trestá. Čiže vy sa nemôžete aj nahlas spýtať, že prečo som včera dostal takúto plácu a dnes už nedostanem nič. Prečo namiesto, ja neviem, ryže dostávam dnes kukuricu a zajtra nedostanem nič a tak ďalej. Čiže tieto otázky vy si musíte nechať pre seba, lebo niekto nabehne a idete vlastne do pracovných táborov. Je to hrozné. Keď si čítate, že niečo takéto sa deje teraz v 21. storočí a naozaj vás to nutí potom si hovoriť, že ako sa máme dobre. A napriek tomu sa sťažujeme a niektorí ľudia sa majú oveľa horšie. A kniha sa volá Niečo závidieť, ale čo je vlastne ako keby paradoxom toho celého, že kniha je pomenovaná podľa jednej slohy pesničky, ktorú sa učia už na materských školách a ktorá znie, že nie je svetu čo závidieť. Čiže túto vetu hovoria Severokorejčania o živote mimo svojej vlastnej domovskej krajiny, čo je akože ešte smutnejšie. A je tam naozaj veľa rôznych osobných príbehov a osudov, o ktorých keď si prečítate, tak vám je vám smutno, je vám zle. Aj by ste chceli s tým niečo spraviť, ale viete, že nemôžete. Strašne im držíte palce, aby sa z toho dostali, ale to nie je beletria, nie je to román, nie je to vymyslené, je to skutočnosť, to je na tom najhoršie. Takže nie je čo závidieť. Barbara Deník. Fúha. To sa pozriem, čo máme v knižnici, lebo by som si ju chcela prečítať. Najpredávanejšia kniha vydavateľstva Absint za minulý rok. Napriek téme, napriek hĺbke, najpredávanejšia kniha. Dobre. A posledná kniha, o ktorej ja budem hovoriť, je žiaľ kniha, ktorú tu nemám, pretože je z vydavateľstva Artis Omnis, ktoré teda ja už neviem predstavať, aj sme ho samostatne mali predstavené. Pre nich takou ich výkladnou skriňou je Juraj Červenák, ktorému vydávajú všetky tie fantasy diela, lebo iný typ literatúry mu vychádza v Slovarte. Ale v rebríčku 10 najpredávanejších kníh za minulý rok vo vydavateľstve Artis Omnis bolo 5 Červenákových kníh. Takže o Červenákovi nebudeme hovoriť, lebo o ňom hovoríme často a pravidelne a Saška ho miluje, takže ho bodaj odporúča. Aj keď ja som ho prečítala, je to fajn. Okrem toho v tej desiatke bola jedna detská kniha Klára a Snehuľko, jedna populárna naučná kniha, zbierka poviedok a príbehov s názvom Strašidelné príbehy Slovenska a ešte kniha, ktorá zaiste neušla vašej pozornosti, pretože je to kniha Julie Marcinovej, ktorá sa volá Kde si sa vydala, tam si mlieko pýtaj. Je to kniha, ktorá mám pocit, že na mňa vyskakuje z každej strany, strašne veľa sa o nej rozpráva. Tá kniha vyšla v roku 2023, ku koncu roka. Už v 2023 bola v rebríčku ich najpredávanejších kníh, toho Artis Omnis. Kráľuje v rebríčkoch na Martinuse, v Pantarej. Teraz 18. marca vyjde ďalšia doplač, a to je prosím pekne už 4. doplač, čiže tá kniha má neuveriteľne veľký zásah. Ja neviem, nepamätám si takú knihu, ktorá by tak veľa ľudí zasiahla a tak veľa sa o nej rozprávalo. Všetky recenzie, na ktoré som ja nadavila, boli pozitívne. A ak neboli akože vyslovene úplne že pozitívne, tak boli aspoň neutrálne, hej, ale nenašla som žiadnu, nie že by som hľadala negatívnu recenziu, len je to tak, že naozaj, že všetci ju chvália, všetci si ju odporúčajú, posúva sa a my ju v knižnici máme, ale keďže aj u nás sa tiež každý týždeň na niekto pýta, tak ja som nemala to srdce, že ju drža dlho, tak ja som ju rýchlo prečítala a dala som ju do obehu, tak preto ju nemáme. Saška ju tiež nemá, lebo je vypredaná, čaká, kedy teda dojde doplač, tak si ju len predstavte, je taká biela, hej. No a je to kniha, ktorá v podstate aj Harmanovcov, ktorí majú to vydavateľstvo Artis Omnis, prekvapilo, aký má úspech, ako zarezonovala medzi ľuďmi, pretože ako pre všetkých je to vždy risk, keď idú vydať niekoho, koho nepoznajú. To je prvočina tejto autorky. Oni si môžu dovoliť sem tam skúsiť vydať niekoho neznámeho, keď vedia, že im ten rok potiahne niekto iný. Že napríklad Juraj Červenák sa predáva vždy, lebo naozaj dobre píše a veľa ľudí ho číta, veľa ľudí ho má rado, tak akože môžu skúsiť vysunúť niekoho, že či sa ujme, či sa neujme. A to, že idú robiť štvrtú dotlač tej knihy, je pre všetkých. Čo je pre autorku, aj pre nich. Oni teraz dosť veľa s ňou aj chodia po besedách v rámci celého Slovenska. Mám pocit, že v apríli budú aj, akože nebudú tu, ale budú Prešov alebo Košice, čiže akože relatívne blízko. Julia Marcinová je etnologička, ktorá sa zaoberá napríklad aj odievaním, tradičným odievaním. A ona
to, akým spôsobom pracuje s príbehmi ako etnologička, dokázala pretaviť aj do tej knihy. A ona sama sa v jednom rozhovore vyjadrila, že v podstate vždy ju zaujímali príbehy jej rodiny. Vždy počúvala rodičov, ujov, tety, starých rodičov, prastarých rodičov a keď jej niečo chýbalo, tak sa za tým išla dopytovať. Akože to mi príde úžasné, keď sa rodina tak rozpráva, že rozprávajú tí starí rodičia tej svojej vnúčke, že čo všetko zažili, aký mali život, čím sa borili, čo ich tešilo, lebo toto je naozaj ako keby, toto je príbeh jej rodiny. Tie postavy, ktoré tam vystupujú, sú reálne postavy, začína to jej pradedkom Michalom, ktorý je naozaj že reálna postava, aj vlastne všetci tí ľudia, ktorí sa tam objavujú, iba že sila tej knihy je v tom, že to, akým spôsobom žila tá jej rodina, je spôsob, akým sa žilo tu na Slovensku kedysi vo veľkej miere, na dedinách, v Lázoch, lebo kniha začína rokom 1860. Čiže v podstate ľudia mali čo, keď mali nejaké pole, keď mali nejaký domček, tak to bol celý ich majetok, nejaká kráva možno, tak akože to už bolo niečo, čo mali a tí často ľudia nemali ani tú krávu, hej, že boli povedzme takí chudobní. Čiže naozaj je to situované, vy sa viete v tej knihe ako keby nájsť, dobre, my už dnes nie, ale vieme si predstaviť, že takto žila moja prababka možno kedysi, alebo praprababka. A preto je asi tá kniha taká populárna, taká obľúbená, že ako keby sa istým spôsobom týka nás všetkých. To sú vlastne naše dejiny, prerozprávané cez takú rodinnú ságu tejto jednej rodiny. Lebo ja som tak akože do polovice si vravala, akože dobre, že dobrá kniha, fajn, dobre sa to číta, ale že prečo je okolo toho také halo? A potom tak niekde v polovici sa to ako keby trošku zlomilo a potom som to prečítala na doraz celú tú druhú polovicu, že vtedy som si povedala, že chápem. Že naozaj ma to vtiahlo, naozaj nie je to kniha, v ktorej že si budete počiarkovať pekné vety a také, sú to naozaj silné príbehy, ktoré vás pohltia. Dobre sa to číta, ona vie písať, je to dobre napísané. Naozaj s tými postavami súcitíte, prežívate tie ich príbehy, je vám to ako keby blízke, aj keď my to možno nezažívame dnes už v tejto dobe. Tá kniha, ona sama vraví, že ako keby tým, že zbierala tie rodinné príbehy, a že si to aj zapisovala, tak môžeme povedať, že na nej pracovala 25 rokov. Aj keď možno vtedy ešte nevedela, že to bude kniha, že si to zapísala do nejakého svojho denníčka alebo zapisnička, ale v podstate z tých príbehov, ktoré začala zbierať ako 14-ročná, vlastne teraz vyšla táto kniha a začína sa teda v roku 1860 narodením Michala, toho jej starého otca. Väčšina deja sa odohráva v obci Polúvsie, ktorá, táto obec už dnes neexistuje, je súčasťou Rajeckých Teplíc, ale ešte aj doteraz tam žijú jej rodina, jej príbuzní žijú v tej rodine a ona to s nimi aj komunikovala, tú knihu. Nikto jej nepovedal, že to nemáš napísať, dokonca jej stará mama ju inšpirovala k tomu, aby tú knihu napísala. Ona jej to aj sľúbila a stará mama sa síce tej knihy nedožila, ale Julia Marcinová je taká spokojná, že splnila ten sľub, ktorý dala tej svojej starke. Michal, teda v roku 1860, keď sa narodil a on nás dosť dlho správal s tým dejom, žil v období, kedy sa uzatvárali, v Koreji to majú tak doteraz, na Slovensku to bolo kedysi, vlastne ľudia sa brali kvôli majetkom, nejaká láska alebo niečo také, to nebolo dôležité, to vôbec nebolo podstatné. Dôležité bolo, že ja mám tú roľu a tvoja roľa je veda našej, tak naše deti sa zoberú, lebo budeme gazdovať na väčšom priestranstve. A toto bol presne jeho prípad. On sa ako mladý chlapec zaľúbil do dievčaťa menom Hanka a mali sa radi. Hanka bývala na opačnom konci dediny, pre mňa fascinujúce, že nikto o ich láske netušil a to mali vzťah trvajúci možno 5-6 rokov. Je pravda, že Michal pomedzi to ešte 3 roky bol na povinnej vojenskej službe, lebo vtedy sa chodilo na 3 roky a Hanka ho ako verne čakala. A naozaj to bola taká pekná, taká čistá láska, tak pekne to bolo vykreslené, že viete, že tam už len pohľadkanie poličko bolo to maximum, čo si tí mladí ľudia dovolili, ako keby v tej dobe. Že? Ak nabola v noci, tak preto sa možno si aj pusu dali a potal, to stačilo. A keď sa teda akože Michal vrátil z tej vojenčiny a už sa trošku akože zmohol a už sa teda s Hankou dohodli, že ju pôjde predstaviť rodičom a povie, že to je jeho vyvolená, tak pre neho nastal šok, lebo mu rodičia oznámili, že si vezmeš Pavlínu, lebo presne ich roľa, naša roľa sú spolu, budeme gazdovať na veľkom. A urobili nešťastným 3 ľudí, lebo aj toho Michala, aj tú Hanku, aj tú Pavlínu, ktorá si Michala nechcela vziať. Ona sa mala vydať odrazu za muža, ktorého neľúbila, ktorého nepoznala a najhoršie je, že Pavlína a Hanka boli kamarátky. A tým pádom aj ten ich vzťah, akože Pavlína mala výčitky svedomia voči tej Hanke, ale oni s tým nič nemohli urobiť. Michal sa akože aj vzbúril, hej, ušiel na noc z domu a to bolo všetko. Oni to prijali, lebo
rodičom sa neodporovalo. Proste rodičia povedali a tak bolo. A tí ľudia len dúfali, že nejako budú vedieť spolužiť, že sa budú vedieť tolerovať, že akože nejako takým nejakým spôsobom zvládnu. A Michal cez tú svoju vlastnú skúsenosť potom chcel, aby jeho deti sa vydávali a ženili z lásky. On už bol ako keby že pokrokový v tom zmysle a povedal si, že nebude svojim deťom vyberať partnerov, že to nechá na nich. Ale to bola jedna vec, ktorú chcel. Potom mal syna, ktorému sa podarilo priviesť do druhého stavu susedku, no proste, ale to už bolo viac ako pohádka, nie políčku. A ten tlak toho okolia ich donútil, aby sa vzdali, lebo veď musia, veď nemôže dievča v hanbe zostať. Tak opäť sa to ako keby trošku opakovalo, že opäť ďalší chlapec, ktorý sa musel oženiť bez lásky a ktorý sa snažil vybudovať ten vzťah tak na tom, ako bolo. Máte pocit, že v tej knihe sa neudeje nič také, že strašne svetoborné, žiadne veľké drámy, ale sú to také malé, drobné ľudské drámy, také dramatické osudy, ktorým rozumiete, s ktorými sa viete stotožniť, ktoré sa vás dotknú. Autorka napríklad tie kapitoly popredkávala takými svojimi vlastnými vsúkami, takými rozprávačskými, lebo ona napríklad vykreslí to veľmi pekne, sedí na jednom starom cintoríne, kde už sa nepochováva. Čiže vlastne je to už len lúka, kde zostal jeden kríž, ona vie, že kedysi sa tam pochovávalo. A tak trošku sa vlastne rozpráva tak v duchu s tými mŕtvými aj so svojimi predkami a rozpráva im, že čo videla. A keď ukončí kapitolu, tak sa ešte zamýšľa nad tým, že kto vie, aký bol osud potom tej ďalšej Michalovej, ja neviem, vnúčky, alebo dcéry, alebo koho si, ale už to nechá také ako keby nedopovedané. Že je to trošku aj na nás, že ten príbeh si vieme my možno trošku rozvinúť sami, ale je to naozaj také veľmi putavo napísané, veľmi čtivé a tie vsúky sú takým obohatením, takým, že máte pocit, že tá autorka trošku s vami rozpráva, že sedíte niekde na lúke s ňou, kde je príjemne a pofúkuje vetrík a je to taký príjemný čas, možno nejaká jar, čiže nie ani veľmi horúco, nie ani zima a ona sa s vami delí o to svoje osobné, o taký ten rodinný príbeh, ktorý zažila a ktorý si možno zažili aj vy, tak je to také, že keď som tú knihu, a budete pri tom plakať, hej, to vám musím povedať. Áno, aj každý citlivý muž. Tak som si potom na konci povedala, že hej, že už rozumiem, že prečo tá kniha toľkých ľudí sa dotkne a toľkých ľudí osloví. Čiže 18. marca máte šancu opäť sa k nej dostať. Skúste, lebo možno 20. už nebude. Ale dávajte pozor, hej, mali by ste medzi tými prvými pre istotu. Ja som sa rozprávala teraz, cez víkend som bola náhodou aj s vydavateľmi, teda s manželmi Harmanovcami a rozprávali sme sa aj o tejto knihe. Oni hovorili, že ich to veľmi prekvapilo, že tá kniha má taký úspech a že tie sociálne siete a to, že si to ľudia medzi sebou takto posúvajú, že jednému sa páčilo, odporučil to ďalším a tak ďalej, že jednoducho tá kniha sa stala naozaj takým nečakaným bestsellerom pre nich a dokonca, že sa im ozvali už aj dve české vydavateľstvá, ktoré by chceli túto knihu prekladať do češtiny, čo sa im nestáva. Oni väčšinou, keď ponúkajú tú knihu českým vydavateľstvám, tak majú veľký problém niekoho presvedčiť a teraz bez toho, aby čo len pohli prstom, sa im až dve vydavateľstvá ozvali, že by tú knihu chceli dostať na český trh. Takže je to naozaj že veľký úspech, čo sa týka teda ich vydavateľstva. A to si ja viem predstaviť, že toto je také, že taká naša kotlina, že presne, že aj Česi by sa v tom našli, aj Poliaci by sa v tom našli, možno aj tá Ukrajina, čo je blízko nás, že takto sme žili proste kedysi, že je to taký príbeh nás všetkých istým spôsobom. Tak to bolo, kde si sa vydala, tam si mlieko pýtaj. A to aj tak akože zaznie priamo aj v tej knihe, že jedna z tých postav sa dostane do tejto situácie, kde je takýmto spôsobom odmietnutá jej pomoc pre jej deti. A teda strava pre jej deti. No a celé to zakončíme tou najhrubšou knihou, ktorú tu dnes pred sebou máme. A je to kniha Nedostatok svetla od Nino Haratišvili. A táto kniha vyšla vo vydavateľstve Inak, ktoré nám taktiež poskytlo svoj rebríček. Oni mi poslali 4 ich najpredávanejšie knihy, tak 4. bola Priateľky a neznáme od J. Courtney Sullivan. A druhá kniha Fernando Aramburu Dažďovníky a tá je ešte hlubšia ako táto. Takže keď som sa tak na to pozerala, že to vyhrala. Potom je to kniha Oheň od Mária Pušet a teda celé to vyhrala práve tá kniha Nedostatok svetla od Nino Haratišvili. Nino Haratišvili je gruzinská autorka, ktorá už ale trvalo žije v Nemecku. Narodila sa teda v Tbilisi, v hlavnom meste Gruzínska. A má iba 41 rokov, alebo 40 rokov, čiže je ako pomerne ešte mladá autorka. Vyštudovala filmovú školu v Hamburgu, teda už v Nemecku.
Je to dramatička, je to divadelná režisérka a spisovateľka, ktorá s mamou tesne po revolúcii, alebo teda v tej prvej polovici 90. rokov, keď sa Sovietsky zväz rozpadol a v Gruzínsku, rovnako ako vo viacerých postkomunistických krajinách, panoval taký ten politický a spoločenský sociálny chaos, tak odišla práve do toho Nemecka za príbuznými, tam strávila Nino 2 roky, vychodila tam 7. a 8. ročník základnej školy, myslím, a potom sa vlastne s mamou opäť vrátili do Gruzínska a Nino potom už sama odišla opäť do Nemecka, aby študovala film. Čo je na tejto knihe zvláštne, je to, že vy keď ju čítate, tak spočiatku máte pocit, že je to veľmi podobné tomu, čo sa dialo u nás v tých 90. rokoch. Že naozaj asi tie krajiny, keď sa rozpadol Sovietsky zväz, že teraz ako keby hľadali ten svoj systém, že ako bude fungovať politika, ako znovu, ako keby to celé postaviť nejakým spôsobom na nohy, že sa to v tých krajinách dosť opakovalo. Že to bolo podobné, aj keď Gruzínci to mali oveľa ťažšie, tam sa diali teda veľmi zaujímavé veci, čo sa postupne dozvedáte, lebo naozaj v tomto príbehu sa dozviete taký ten prierez tej gruzínskej histórie od začiatku teda 90. rokov až po súčasnosť. Je to príbeh 4 kamarátok, ktoré sa volajú Keto, Dina, Nene a Ira, ktoré sa stretnú na základnej škole, chodia spolu do triedy a zároveň 3 z nich bývajú aj v takom spoločnom dvore panelákovom. Ono myslím aj tuto je na obálke, že keď vidíte taký ten panelák, má menej poschodí ako tieto a má taký ten spoločný dvor, kde tá komunita ako keby žila. A tie dvory boli usporiadané tak, že ešte za čas socializmu tie byty prideľovali podľa toho, aby v tom jednom dvore ako keby žil ja neviem, každý, že dajme tomu, máte tam nejakého doktora, máte tam nejakého právnika alebo štátneho úradníka, máte tam nejakého, ja neviem, remeselníka, čiže aby si tí ľudia vedeli medzi sebou pomôcť, keď príde k nejakej situácii. Čiže vlastne taká rôzna zmes ľudí, ktorí museli vlastne na tom jednom dvore spolu fungovať. To znamená, že vlastne tie 4 kamarátky, s ktorými sa vlastne stretávame v tom príbehu, tak pochádzajú z rôzneho rodinného zázemia, aj rodičia vlastne pracujú úplne inak, čiže aj oni sú vlastne ako keby tak trošku z inej vrstvy, ale majú veľa toho spoločného a sú veľmi dobrými kamarátkami. Postupne ako ale prichádzajú tie turbulentné roky, čiže 90. roky, kedy sa k moci dostávajú také tie pouličné gangy a mafiáni, kde naozaj, a hlavne oni tam mali po revolúcii prezidenta, ktorý bol taký jemný ezoterik, jednoducho vojenský nejaký generál robil puč proti tomuto prezidentovi, prezident utiekol do inej krajiny a jednoducho tam naozaj vládol veľký politický chaos. Poriadok sa na uliciach nedodržiaval, ľudia tam chodievali s kalašníkovmi, naozaj to bolo veľmi nebezpečné. Ja sa nečudujem, že vlastne sama autorka s matkou odišli na tých pár rokov do Nemecka, teda do toho pokojnejšieho prostredia. Čiže si predstavte, že ste mladý dospievajúci človek, ktorý vyrastá v takomto prostredí, že vonku nie je bezpečne, že bezpečne je len keď ste naozaj na tom dvore alebo v tej uzavretej skupine ľudí, ktorých poznáte, že tam sa cítite dobre. Mne to veľmi pripomínalo Elenu Ferranta aj Neapolskú ságu, tí, ktorí ste vlastne čítali Neapolskú ságu. Tá sa odohráva konkrétne v Taliansku, myslím, že v 60. rokoch. Takéto súperenie gangov tam bolo veľmi podobné. Takéto priateľstvo tých 4 kamarátov veľmi podobné ako priateľstvo vlastne 2 hlavných hrdiniek v Neapolskej ságe, že čím všetkým si ako keby museli tie priateľky prejsť a ako to ovplyvnilo ich vzťah v priebehu rokov, v priebehu toho ich dospievania. A my sa vlastne, kniha začína v momente, kedy sa vlastne tie kamarátky až mimo jednej, lebo tá vlastne zomrela, to sa dozviete aj potom neskôr, že ako, stretávajú na výstave v Bruseli, na výstave práve fotografií tej kamarátky, ktorá už nie je medzi nimi. A ona bola vlastne vojnovou reportérkou a tá výstava predstavovala prierez tvorby, odkedy dostala fotoaparát a začala fotiť také tie bežné situácie medzi priateľmi alebo medzi rodinou, až po moment, kedy napríklad išla fotiť vojnový konflikt v Abcházsku, čo je vlastne časť Gruzínska, ktoré sa chcelo osamostatniť a odpojiť od Gruzínska. Čiže vlastne tam bol tiež aj takýto vojnový konflikt. A tie jednotlivé kamarátky, ktoré v istom momente sa rozdelili,
ja vám nebudem hovoriť prečo, to všetko sa dočítate. Je to naozaj veľmi pekná saga, ktorá veľmi plynule pokračuje v priebehu tých rokov. Tak najprv okolo seba tak vlastne neisto obchádzajú a pamätajú si všetko, čo ich za tie roky spájalo, ale aj to, čo ich rozdeľovalo, alebo čo ich v istom momente rozdelilo. A keď tak prichádzajú ku každej tej fotografii, tak sa vynára nejaká spomienka z minulosti a vy zrazu vidíte celú tú scénu, že čo sa tam dialo. Prejdete k inej fotografii, opäť sa ako keby tým hlavným postavám zapne niečo v tých hlavách, vynorí sa nejaká spomienka a vy opäť sledujete nejakú udalosť z minulosti. A takto pekne vlastne vy sa prechádzate tými jednotlivými sálami, vidíte tie fotografie, ale tým, že Nino Haratišvili má vyštudovaný film, tak vy naozaj máte z toho textu pocit, ako keby sa to pred vašimi očami jednoducho ten príbeh rozvíjal. A je to tak krásne urobené cez tie fotografie, tak retrospektívne sa vraciate do minulosti a na príbehu 4 dievčat vlastne vidíte všetko, čím si vlastne tá krajina za tých 20 rokov prešla. Zaujímavé čítanie, kto máte rád Elenu Ferrante a jej neapolskú sagu, tak toto sa vám určite bude páčiť. V niečom je to možno trošku komplexnejšie, akým tá neapolská saga bola veľa aj o takých tých láskach a sklamaniach, tak toto je oveľa drsnejšie. Čiže nedostatok svetla. Ty si mala také dobré knihy, že ja by som si teraz všetky chcela prečítať, všetky si mi páčia. Neviem, ja to spravím, do toho svojho zoznamu mega veľkého, ale dákol si to, musím si ich shodť, aby som si pamätala. Dobre, a my teda prejdeme k literárnemu kvízu a tým pádom sa asi lúčime s divákmi, ktorých máme tam. Dovidenia, ďakujeme za pozornosť, lebo kvíz je len pre vás, ktorí ste tu fyzicky viete. My vám